Čaute, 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 zdravá vás, Jeffy Bull. Počúvate ma sím, takto vám poviem, mám pre vás pripravený challenge a v tomto challenge uvidíte mega hviezdu Československo má talent 2019 Daniel Plasťák alias, pretože čo? Pretože duševné poruchy! Áno, vážení priatelia, a tento chlapík vám bude spievať môj repy. No a ja som sa rozhodol, že zoberiem jeho Matrix a zarecitujem to teraz. Ja uvidíme, či mi to pôjde. Ak nám to pôjde, dajte nám nejaké lajky a nejaké komenty. Budeme sa veľmi tešiť. Duševné poruchy alias Matrix. Silne vyslíš mne. Je pravda to, co mnozí z vás slyšeli? Stroje shromáždili armádu. A táto armáda se v tuto chvíli blíží k vašim domovům. Věřte mi, když říkám, že nás čekají těžké časy. Nejdříve se musíme zbavit... Dobre. Ja som sa pomýlil. Ja viem. Svého strachu. Ja tady stojím a strach nemám. Proč? Proč? Věřím snad, co vy ne? Ne, stojím tady bez strachu, protože jsem nezapomněl. Nezapomněl jsem, že tady stojím. Ne díky tomu, co mě ještě čeká. Díky tomu, co jsem už prožil. Nezapomněl jsem, že už 100 let bojujeme proti strojům. Nezapomněl jsem, že už 100 let posílají armády, aby nás zničili. A ani po 100 letech války jsem nezapomněl na to, co je nejdůležitější. Pořád jsme tady! Děkuji pěkně. Na výbornu! Takže Daniel sa pripravuje. Už beží záznam? No. To fakt, no, beží? Nie. To je jasné, však... Ovoza, jak to je možné? Ľudia, mám mikrofón v ruke. Oh yeah. Chcem vám zaspievať, čo za chvíľučku uvidíte. Jeffyko... Do prdele, berte tie lieky, hovorím vám. Chcem vám zaspievať Jeffy bojov repík, takzvaný repík lekársky, len na predpis, vyhradil na predpis, pretože tento repík rozhodne nie je vhodný pre normálnych ľudí. Ale iba pre nás, pretože my blázni musíme držať spolu. Z temnoty na svet prichádza sem Jeffy Boy, ktorý nepozná zem. Nepoznám pád, nepoznám plač. Ďakujem za hejt, ale není zač. Bol som nula, nebol som nik. A už aj listy začali padať z toho stromu. Však je jaseň. Jasen, dobre. Nebol som. Bol som nula, nebol som nik. Počúval som stále na mňa krik. Teraz tu stojím pred vami. Vy kývate na mňa hlavami. Jeffy boy. Áno, prdele, let's go. Temnoty na svet prichádza sem, Jeffy Boy, ktorý nepozná zem. Nepoznám pád, nepoznám plač. Ďakujem za hejt, ale není zač. Bol som nula, nebol som nik. Počúval som stále na mňa krik. Teraz tu stojím pred vami. Vy kývate na mňa hlavami. Jeffy Boy, let's go! Milý hejťák, ty výkladná skriňa, môžeš krochkať tak, jak moja svinia. Za ten hejt, čo si do mňa dal, môj pes Benny by ťa dohryzal. Veľké hovno, ty o mne víš, jedno ti povím, stále závidíš. Tieto slová, ktoré so mňa idú, nájdu fanúškov.
neliečených fanúškov, ktorí za mnou prídu. Jeffy Boy, Jeffy, Jeffy Boy. Jeffy Boy, Jeffy, Jeffy Boy. Jeffy Boy, Jeffy, Jeffy Boy. Jeffy Boy, that's all. Čauče, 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 zdravo, Jeffy Boy. Ideme repikovať? Ideme to dať naplno? OK, tak pôjdeme na to. Zdravím všetkých, ktorí sú tu s nami. Chcem vidieť, kývať vaše hlavy. OK, pôjdeme na to. Z temnoty na svet prichádza sem Jeffy Boy, ktorý nepozná zem. Nepoznám pád, nepoznám pád. Ďakujem za hej, ale není zač. Bol som nula, nebol som nik. Počúval som stále na mňa krik. Teraz tu stojím pred vami. Vykývate na mňa hlavami. Jeffy Boy, Jeffy, Jeffy Boy. Jeffy Boy, Jeffy, Jeffy Boy. Jeffy Boy, Jeffy, Jeffy Boy. Jeffy Boy, let's go. Milý hejťar, ty vykoná skriňa. Božeš kruhka, taká moja svinia. Za ten hejt, čo si do mňa dal, boj bez Benny by ťa dorizal. Veľké hovno, ty o mne víš, jedno ti poviem, stále zavidíš. Zavidíš? OK. OK, OK, OK. Tieto slova, ktoré zo mňa idú, najdu fanúškov, ktorí za mnou prídu. Jeffy Boy, Jeffy, Jeffy Boy. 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 Ďakujem pekne. OK. Je tu Jeffy Boy s bohovskou dobrou náladou.